Čas společný se pomaly naplnil, pomaly se blíží k konci. Je? Je? A je? Dobré. Mě baví, jak zpěvate. Je to taká nuda na pracovisku, ne? Slúbila si, že budeš iná ako predtým, a tak si si prefarbila vlasy, a všetkým tu vzlíde chlapom sa to páči, že Barbie. A teraz premýšľaš nad tým, či to už stačí. A jdeme ruky, okej. Okay. Som trochu iný ako to, čo bol predtým. Ťám ťa za ne a zazerám na ne. Vamos a ver.